Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Predniesol im aj iné podobenstvo. Nebeské kráľovstvo sa podobá človekovi, ktorý zasial na svojej roli dobré semeno. Ale kým ľudia spali, prišiel jeho nepriateľ, prisial medzi pšenicu kúkoľ a odišiel. Keď vyrástlo steblo a vyháňalo do klasu, ukázal sa aj kúkoľ. K hospodárovi prišli sluhovia a povedali mu: Pane, nezasial si na svojej roli dobré semeno. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. To, čo ešte možno neodznelo, čo ma možno najväčšmi spája s vašou farnosťou a teda s Čemerným, je jedno veľmi hlboké priateľstvo, ktorého mám to privilégium, byť, a je to priateľstvo s kňazom Jurajom Feníkom, ktorý pochádza z tejto farnosti a s ktorým ma spájajú krásne 4 roky štúdia vo Washingtone. Požiadal som mu, aby mi pred primíciami požičal nahrávku svojich primícií a vlastne aby som sa možno väčšmi zorientoval pri príprave primícií v Budimíre, a možno preto mi ušiel na začiatku to slovíčko na primičnej slávnosti, pretože aj toto dnešné zhromaždenie mi veľmi pripomína to, čo som videl na nahrávke. Ale skutočne mám veľkú radosť, že môžem tu byť s vami a možno prostredníctvom Juraja, ktorý mi sprítomňoval vás všetkých, sa dnes s vami zjednotiť v modlitbe a v obeti svätej omše. Slávime odpustovú slávnosť svätého Joachima a Anny. Vieme, že to boli rodičia Panny Márie, starí rodičia Pána Ježiša. O ich živote však vieme málo. Tradícia cirkvi zaznamenáva, že to boli hlboko nábožní ľudia. Jedni z toho dlhého zástupu ľudí, členov Izraela, ktorí s pevnou nádejou očakávali splnenie Božích prisľúbení a príchod Mesiáša. Podľa tradície bol to neplodný manželský pár, ktorého modlitby o dieťa Boh vyslyšal, keď im požehnal dievča Máriu, ktorá, ako vieme, je vyvolená Božia služobnica, Matka Božieho Syna. Znovu podľa podania, ktoré sa z istotou už dnes nedá overiť, rodičia zverili Pannu Máriu ako 3-ročnú na výchovu v chráme. Nepoznáme podrobnosti o smrti Joachima a Anny. Nevieme určiť ani to, či sa pominuli pred alebo po Máriinom počatí z Ducha Svätého a narodením Pána Ježiša. Teda Sväté písmo mlčí o rodičoch Panny Márie. Navyše vieme, že Ježiš v Evanjeliu žiada od svojich nasledovníkov zanechať otca i matku a povýšiť lásku k nemu nad všetky pokrvné či príbuzenské zväzky. Teda je na mieste otázka, prečo sa s úctou vraciame k rodičom Panny Márie a spolu so Svätou cirkvou slávime sviatok svätého Joachima a Anny. Alebo čo je dôvodom tej zbožnej náklonnosti, ktorú im prejavujeme? Odpoveď nám prináša liturgia Svätej cirkvi. Joachim a Anna, hovorí liturgia hodín a posvetenie času, vám je zaviazané celé stvorenie. Veď vašim prostredníctvom prinieslo stvorenie svojmu stvoriteľovi najvzácnejší dar všetkých darov. Čistú matku, ktorá jediná bola hodná stvoriteľa. Teda rozjímanie nad osobou blahoslavenej Panny Márie nás vedie k úcte jej svätých rodičov. Život svätého Joachima a Anny bol naplnený takou čistou láskou,
že Boh si ich volí, aby ich dieťa bolo matkou Božieho syna. Cirkev nám ponúka čosi viac. Cirkev nám ponúka viac ako iba čisto ľudskú lásku. Ponúka nám Božiu lásku. Ponúka nám spojenie s Kristom a prostredníctvom Krista spojenie s Bohom. Boh si nás prostredníctvom našej účasti na sviatostnom živote berie za svojich, tak ako manžel si berie manželku. Prostredníctvom spájania sa s Kristom v sviatostnom živote, tu, pri svätej omši, keď prijímame telo Pána Ježiša, naše telo patrí Pánovi. Teda náš život nie je určený na to, aby sa naplnil iba v tej čisto ľudskej láske. Svätá cirkev nám ponúka o mnoho viac. Ponúka nám vstup do prežívania nášho života s Bohom tak, že tá naša ľudská láska, naše ľudské vzťahy sa stávajú účinným znakom Božej lásky, Božieho vzťahu k nám. A Boh si nás naozaj vyvolil a pozýva nás k viere, k vzťahu s ním. Naše telo, bratia a sestry, patrí Pánovi. A dnešná doba veľmi útočí práve na náš život v tele, na krásu a vznešenosť ľudského tela. Naše telo patrí Pánovi a odovzdávame ho Pánovi dvoma spôsobmi. Alebo životom zdržanlivosti, a to je tým stavom alebo povolaním nás, kňazov, ktorí žijeme v zasvetenom živote, reholníkov, ale aj tých, ktorí nemôžu naplňať svoj život v manželskom povolaní, teda mladých ľudí, mládencov a devy, ktoré sa pripravujú na sviatosť manželstva a žijú teda v panenskom stave. Alebo vdovca, ktorý nemôže prežívať svoj život v sviatostnom zväzku. Teda naše telo patrí Pánovi, alebo tým, že žijeme v zdržanlivosti. Alebo naše telo patrí Pánovi sviatostným manželstvom. Manželstvo znovu pred tvárou cirkvi, sviatostné manželstvo, manželstvo dvoch pokrstených, nenaplňa iba čisto ľudskú lásku. Do tohoto manželstva vstupuje Kristus. A teda manžel a manželka prejavovaním si lásky sa navzájom posväcujú. Stávajú sa akoby Kristom jeden pre druhého. Teda jeden druhému odovzdávajú svoje telo. A je to znak ich odovzdávania sa Bohu. Bohu prostredníctvom svojho sviatostného manželstva. Teda nie je to iba papier, ako niekedy povedia mladí ľudia. Ja nepotrebujem papier na to, aby som žil v manželstve. Nie, je to o mnoho viac. Ide o sviatosť. O to, aby si mohol žiť svoj život s Kristom. Žiť vo sviatostnom manželstve. Bratia a sestry, plánujme svoj život s Kristom. Nezabúdajme na Ježiša. Bratia a sestry, pri spomienke na rodičov Panny Márie nábožne sa modlíme za posvetenie našich rodín. Bože, daj, aby každá kresťanská rodina bola zdravou bunkou Tvojej cirkvi. Žehnaj všetkých verných činiteľov, čo pracujú za hmotné i duchovné dobro rodín. Pomôž nájsť sirotám a opusteným deťom teplo domova v kresťanských rodinách. Daj, aby manželia našej farnosti boli spolu so svojimi manželkami prvými svedkami viery svojim deťom. Pane Ježišu, prosíme ťa za všetkých mladých a detí našej farnosti. Požehnávaj ich v ich živote a daj im milosť, aby sa stále viac približovali k Tebe a otvárali si srdcia pre poznávanie pravdy a lásky. Prosíme ťa za všetkých zomrelých z našej farnosti a za všetkých našich zomrelých príbuzných. Udel im večné šťastie z prebývania v Tvojom kráľovstve. Pán s vami. Vkladaní mojich novokňazských rúk na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, svätého Joachima, svätej Anny, svätého Cyrila a Metoda, svätých košických mučeníkov a všetkých vašich nebeských a duchovných patrónov, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.
Santa